A takže nie je to tak, že je to jednoducho tak, že je vám také znamenie, ja som zemské znamenie a ku mne pôjde len zemské znamenie. Nemusí to byť tak. Vnímame všetkých 12, ano. Nejakým spôsobom sú tam zaradené, ale keď tri vytvárajú ten zemský trigón, alebo ohnivý trigón, alebo citový trigón, alebo vzdušný trigón, to znamená napríklad vzdušný trigón, tí ľudia už sú takto trošičku na vyššej úrovni. To sú, tí sa snažia študovať a takéto veci. Kdežto tí zemskí, teda to je skorej také na zemskej úrovni. Dokážete prostredníctvom astrológie predvídať niečo zlé u toho človeka, keď za vami príde, viete, že sa mu stane čo, niečo zlé? Napríklad, sú obdobia, kde zlé planéty stoja v konjunkcii a tie tam stoja strašne dlho. Tie charakterizujú celú dobu. Napríklad v 50. rokoch sa dostal do konjunkce Neptún s planetou Urán. Urán je škrtiteľ, ten vás riadne vezme do svojich spárov. A ja som sledovala, kedy bude konjunkcia toho celé 10 ročie, takto sa prenasledovali, keď bude konjunkcia. Ono až keď z vodnára, keď z Kozorožca prechádzal jeden aj druhý, na tom prechode sa stretli na veľmi krátku chvíľu a potom sme zistili, že to bola genialita terorizmu. Urán symbolizuje terorizmus a Neptún genialitu. A tá genialita tohoto, to je také najtypickejšie, urobila to, že tí si pomysleli, poradili, že vojdu do Ameriky a budú študovať letectvo. To bolo vtedy za tohoto aspektu si prisahali, že budú, a oni sa potom ako samovražední vrhli a sami sa spálili v tých lietadlách, čo v Amerike zhodili, ano. Tie veľké lietla. To bola genialita terorizmu. Vy si robíte osobný horoskop? A ja ich mám takto što. A nemáte z toho obavu, že si niečo vyčítate nepríjemné? Ja si dopredu vyrátam. A vychádza vám to? Prvú mi vykrádali druhý. Prvé, čo mi vyložili, nechoďte na súd, lebo by vám to zle dopadlo. Keď sa v živote budete vyhýbať súdnym procesom, v celku veľkú váš osud dobre položí. Nesmiete robiť žiadne veľké podrazy druhým ľuďom, aby ste nebola vtiahnutá do tých súdnych procesov. A tak sa vyhnete, mám tam kvadrát Mars na Jupitera. A to je ten, a ten Mars na Jupitera súčasne znamená Mars, lebo stojí v dome manželstva, manžel krásny, vzhľadný, múdry, ale veľmi neverný. A to som si ja nechcela pripustiť a nechcela som to uveriť. Až sa to potom aj dostavilo, aj som mu to odpustila. Hovoríme asi o vašom pánovi manželovi, pánovi doktorovi Jamnickom. Vy ste sa o ňom vyjadrili, že to bol osudový muž. Áno, váš osudový mňa, muž, hej. Pre vás, áno. Vy ste to cítili hneď pri prvom stretnutí, že toto je môj človek. Mali ste ten pocit z neho? Áno, mala som to, aj píšem v tej knihe, keď som ho stretla na medicíne, v tej veľkej hale. Ja som vedela, že s týmto človekom som sa kdesi stretla. To nie je pre mňa neznámy človek. To je pre mňa výrazný človek. Ale on išiel si na svoje miesto sadnúť, hoci aj on niečo pocítil, ale potom po pol roku a tak ďalej sa vrátil. Aj keď ja už som odišla z tej medicíny, ja som študovala hercu. Ale vy napriek tomu, že ste povedali, že je to osudový muž, vy ste sa s ním nakoniec rozviedli. A bol to dôležitý človek vo vašom živote. Nedalo sa to riešiť inak, váš vzťah, jedine rozvodom? Viete, Jano sa chcel rozviesť, keď si chcel vziať Olgu.
A tam ja som robila veľké duchovné cvičenia a mne vyšlo vnútorné slovo jest aj iné východisko. Čiže ja som celý čas čakala, že sa Jano ku mne vráti. Ale on sa vrátil až po smrti. Vo vašom živote sa objavil potom ešte druhý muž. Bol to váš veľmi dobrý priateľ? Bol, ale mali takmer ten istý horoskop. Jano sa narodil 20. mája a on 24. júla. To vyzerá strašne ďaleko, lenže niektoré planety boli retrográdne a u doktora Kunošiho sa ocitnú zas na tom mieste, ako u doktora Jamnického. Kunošie a Jamnický mali strašne podobný horoskop. To bolo vo hviezdach, že ste odišli z medicíny a išli študovať herectvo, alebo za tým stál pán Borodáč? Viete čo, darmo človek by chcel byť milosrdným. Pokúšala som sa o tú medicínu aj cez tie bylinky. Chcela som liečiť bylinkami, ale nebolo z toho nikdy nič veľké, zatiaľ čo herectvo ma chytilo. Vy ste mali aj nejaký svoj herecký sen, ktorý sa vám za celý život nesplnil, nejakú postavu vysnívanú, vytúženú, ale ktorú ste čo, nehrali? Chcela som hrať anglickú kráľovnu, tú zrzavú, lebo som bola, mala tiež červené vlasy, ale oni mi potom, keď som sa vydala za Jana, nejak vybledli slnkom, takže som mala krásne zlaté vlasy. No toto mi zostalo ešte z tých vlasov, lebo červené vlasy sa tak strašne dlho hrá, si hránia svoju, lebo oni sú odvnútra červené. No, tú anglickú kráľovnu, tu som chcela hrať, ale minulo sa obdobie. V tom Novom meste nad Váhom sa ma mladí chlapci spýtovali, či banujem za divadlom, lebo za filmom. Vôbec nie, lebo by som musela hrať len staré baby a tie nie sú vždycky najvýhodnejšie a najkrajšie napísané. No tak ten Vion, ten má svoju výnimku, aj to je prekerná baba a vždy, keď ho recitujem, tak sa bojím, že už každý vidí všetky hrôzy tej staroby aj na mne. Vy ste spomenuli film a vy ste možno boli jednou z mála herečiek, ktorá odchádzajúc do dôchodku dostala najvýraznejšie filmové úlohy, alebo dalo by sa povedať najzaujímavejšie filmové úlohy. Vy ste hrali dokonca v takých trhákoch ako Postav, Dom zasad strom, či Fontána pre Zuzanu, alebo aj s pánom Jakubiskom ste spolupracovali. Rozumeli ste si s ním? Áno, aj s pánom Jakubiskom sme hrali. Ja najprv som u neho hrala malé úlohy, tak to si ma tak ako vyskúšal. Ako sa vám pracovalo na kameru? Predsa len to filmové umenie je iné ako to divadlo. No je to prvý raz, keď som stála na kamere, tak som mala strašnú trému a potom som pristúpila tak bližšie a pozrela som sa na kamery a videla som za tou kamerou toho človeka, ktorému som hovorila a odvtedy sa kamery nebojím. Pani Jamnická, keby sme si chceli zachovať dobrú pamäť a zachovať sa v takej dobrej kondícii, vedeli by ste nám poradiť nejaký recept z tých vašich bylinek? Viete čo, ono na dobrú pamäť je rozmarín, ktorý sa nachádza v tých bylinkách, v tom mojom elixíre. Tam je, len musíte dať pozor, nesmiete dávať viac, lebo aj mne to spravilo zrazu vysoký tlak.